common phrase is that a picture is worth 1,000 words. And our videos are 1,000 pictures because they're moving. Ja som presvedčený, že jedným z kľúčových hráčov v inovačnom procese sú univerzity, najmä univerzity výskumného typu. Som presvedčený, že naša univerzita je takouto univerzitou. Pokročilé vizualizácie vznikli z akejsi potreby spracovať väčšie množstvo dát, ktoré je okolo nás k dispozícii. A samozrejme, aplikácie tých pokročilých vizualizačných nástrojov, vývoj tých nástrojov, prebieha na väčšinou na univerzitnej pôde. Progresívne univerzity si vytvárajú takéto pracoviska, sú to centra pokročilých vizualizácií alebo nejaké vizualizačné skupiny, ktoré majú na starosti zachytávať tú realitu a vymýšľať niečo, aby sa nám chápalo dobre to, v čom žijeme. Our main goal is to take different sorts of science data, so astronomical data or weather science or traffic or all kinds of things, taking different sorts of science data and making pictures out of them that are both attractive to look at and also carry the message of science to the public. So of explaining aspects of science that might otherwise be hard to explain. Podľa mňa tá budúcnosť je veľká, lebo dát pribúda, každým okamihom ich máme viac a viac, za chvíľku nás úplne zasypú. A to, čo nám odbúda, je vlastne miesto na Zemi. Obyvateľov je čoraz viac a viac, fosílne zdroje nám pomaly vysychajú, benzín sa zdražuje, odkedy ho vynašli. A podľa mňa budeme musieť byť čoraz šikovnejší a šikovnejší, aby sme si to svoje miesto na Zemi vydobili nejako. Aby sme proste dokázali obrobiť tie kúsky Zeme, ktoré sa ešte budú obrobiť dať, aby sme sa najedli. Lebo začíname strácať aj tieto zručnosti. Po renesancii, keď ešte aj veda bola krásnym umením, sme sa vlastne veda a umenie rozdelili. A sú to dnes dve komunity, ktoré si vzájomne absolútne nerozumejú. A to hovorím zatiaľ o vede a umení. A už nehovorím o tom, že to ešte aj veda vo vede si neveľmi rozumie. A na to, aby si rozumeli, sa naspäť musia vrátiť k tomu, čo v minulosti vždy bolo. A to bolo vlastne veľmi výrazné komunikovanie práve cez tú vizuálnu stránku. Netradičným myslením ľudí, ktorí sú zgrupovaní v tých interdisciplinárnych tímoch, môže vzniknúť niečo z večera do rána. A tomu ja hovorím skokovitá zmena inovačného procesu. Túto interdisciplinaritu ja ale chcem chápať naozaj širšie. A práve v kontexte tejto novej iniciatívy, novej aktivity, vizualizácii je veľmi dôležité, aby tá interdisciplinarita sa dostávala aj do nášho ako keby každodenného života. Aby to nebol iba akademický nejaký obrat, ktorý si síce vysvetlíme, povieme si, že je fajn, že je potrebný, ale aby to bolo niečo, čo je živé a niečo, s čím vieme pracovať a čo je pre nás prirodzené. Pekný príklad je na to jazda autom, že predstavte si, že jazdíte stále po tej istej trase a jeden deň si zapamätajte, keď pôjdete ako šofér, že čo ste si všímali, a druhý deň choďte presne zase po tej istej trase a choďte ako spolujazdec. Garantujem, že tie dva pohľady nebudú rovnaké. Ako šofér si všímate čiary na ceste, značky, okolitú premávku, auto za vami, auto pred vami, vzdialenosti medzi autami a rôzne faktory chodcov na prechode, rôzne faktory, ktoré sú dôležité pre bezpečnosť. Keď ste spolujazdec, môžete snívať a vnímať kvapky na okne alebo proste mamičku tlačiacu kočiar niekde o tri chodníky ďalej od cesty, ktorá vás ako šoféra vôbec nezaujíma. Najväčší potenciál v tvorbe inovácií ja vidím v interdisciplinarite. Či už v interdisciplinárnej komunikácii, či v tvorbe interdisciplinárnych študijných programov, alebo v etablovaní nejakých interdisciplinárnych inštitútov na univerzite. Tak ako mi bola táto myšlienka pánom režisérom Pavlom Pekarčíkom predstavená o zriadení vizualičného inštitútu, tak skutočne táto myšlienka ma nadchla. Pretože to znamená tvorba inovatívnych vecí, produktov, myšlienok, procesov, ktoré by mali dopad práve na ten život jednoduchého človeka, aby mu zlepšil jeho kvalitu, aby mu pomohol v jeho životných procesoch, rozhodovaniach v normálnom klasickom ľudskom živote.
je taký modný trend dneska rozprávať o big data. Všetci ľudia začali ťažiť, firmy začali ťažiť big data, data zbierané z rôznych zariadení mobilných, počítačových, ktoré mapujú nejaké správanie ľudské. Problém je, že tých dát je tak veľa, že musíme mať nejaké nástroje na to, aby sme si zvizualizovali, čo vlastne vidíme. Keď sa pozrieme na kameňolom, je tam vzadu niekde pevná skala, ale na to, aby sme z nej dostali niečo, čo sa dá použiť ako keby v ľudskom živote, potrebujeme nástroje, ako je napríklad táto drvička, z ktorej po bežiacom páse vypadávajú tam tie hrubé kamene, ktoré vidíte. A tie kamene sú dobré napríklad na nejaké hrubé stavby, na podklady ciest, alebo na nejaké vodohospodárske, proste do hrubého betónu. Keď ideme ďalej, drvička vypluje, keď sa nastaví iné sito, iný nástroj sa použije, vypluje kamene menšie. A nakoniec máme úplne najmenšie sito a drvička vyplúva kamene, ktoré sú dobre do liatého jemného betónu. A to isté vlastne, že takisto fungujú aj vizualizačné nástroje pri dátach. Vy máte nejaký obrovský balík dát, ktorým nerozumie napríklad sústružník z Michaloviec, nerozumie nejakej excelovskej tabulke, ktorá má 50 000 riadkov. Ani jej nemá čo rozumieť. On si nemá čo po večeroch vyrábať vizualizačný program. To má robiť niekto iný. Čiže niekto musí vyrobiť program, ktorý sústružníkovi z Michaloviec pomôže chápať svet okolo neho, tak, aby sa mohol nejak samostatnejšie rozhodovať. It can be anywhere from 10 to 100 times more expensive to analyze data than it is to collect it. Ak sa naučíme vytvárať vizualizačné nástroje, ktoré nám pomôžu zlepšovať niečo, služby napríklad, tak bude to v spoločnosti znamenať taký technologický skok, ako bol napríklad, keď našli ropu a začali z nej vyrábať benzín, tak nastúpil obrovský technologický skok v ľudstve. Že ako náhle mám k dispozícii nejaké dve riešenia, no tak jedno z nich si mám vybrať. Ako náhle ich mám 2 milióny, no tak ani ich nemám čas všetky naštudovať. A preto si myslím, že tu je priestor pre práve takéto nové inovatívne riešenia, ako poskytovať istý kľúč prístupu k tomu všetkému, k tej spleti obsahov, ktorú dnes máme k dispozícii. Spolupráca s týmito špičkovými univerzitami a pracoviskami vizualizačnými v zahraničí je zaujímavá jednak pre nás a jednak pre nich. Každý z nás má niečo, čo ten druhý nemá. A oni možno na nás hľadajú, že to, čo je pre nich zaujímavé u nás, je tá vysoká miera improvizácie, čo sa dá povedať na príklade nášho polárnika Petra Valušiaka, ktorý išiel s Rusmi cez Severný pól a stále sa im niečo pokazilo, raz puklo viazanie, Rus prišiel, chytil kombinačky a drát, opravil viazanie. O pár dní na to im prdol varič, čo je vec, pre ktorú treba volať vrtuľník, aby človek nezahynul. A Rus prišiel, zobral tie isté kombinačky, ten istý drát a opravil varič. A tak toto pokračovalo a vlastne ten Peter im na konci, keď prešli na druhú stranu, tak sklonil hlavu a vzdal im veľký hold, že bez nich povedal, že bez nich by to neprešiel. A to je podľa mňa ako keby moment, ktorý ako keby tú mieru improvizácie vysokú hľadajú u nás. My možno u nich hľadáme najväčší počítač sveta, ktorý dokáže vymodelovať vesmír, niečo, čo vlastne nemáme tu na. I know some people thinking about things on very large scales, it makes them feel very small and insignificant. It doesn't bother me that way. I mean, in a way, it's really comforting to be working on, to be thinking about things that are so vast that any problems we might have on Earth seem insignificant. Cez tú vizualitu človek je schopný prijať oveľa viacej myšlienok ako klasickým čítaním alebo teda inými zmyslovými vnemami. A tým pádom si myslím, že toto je veľmi dobrý nástroj pre akúkoľvek komunikáciu s kýmkoľvek v tomto prostredí. Výstupy z vizualizačného inštitútu, o ktorom hovoríme, určite budú mať dopad na život jednotlivca. A my sa na to veľmi tešíme, pretože tým pádom tu vznikne aj akési motivačné prostredie pre ľudí, ktorí budú generovať tieto produkty, aby videli konkrétny výsledok dopadu výsledkov svojej práce na život človeka. We can match a level of complexity and show things that people have never seen before. What we tend to do a lot when we're working on stereo 3D is that we will change the size of the viewer. You probably know this from looking at the night sky. When you're the size of a human, you can't tell that there's depth in the stars beyond. Like most people will look at the Orion constellation, they'll look at Orion's belt and think that those three stars are just plastered on a flat
a flat spot. But what we're able to do is we fly through a 3D data set, and when we look at Orion with that, we can tell that there's depth to those stars. Those stars do not sit in a nice row. They make a triangle, actually. Takže ak hovoríme v súvislosti s vizualizáciou o nejakej potrebe tie skutočnosti meniť, tak môžem to povedať na takom príklade, že ak chce štát zmeniť nejaký systém, tak proste vydá nejaký zákon alebo nariadenie nejakého nadriadeného orgánu, ktoré zorganizuje úradníkový život. Zorganizuje mu život tak, že bude musieť mať vysokú školu na to, aby mohol vykonávať miesto dané, ktoré vykonáva. A podľa mňa možno na to nepotrebuje vysokú školu, ale možno na to potrebuje nástroj, ktorý mu umožní získať vhľad do problematiky, s ktorou sa on zaoberá. I've been working in West Africa for about the past decade, and one of the challenges that we ran into was how do we deliver knowledge to low literate learners in their own languages on a diversity of topics. So about 3 years ago we were driving in a car from Chicago to Urbana, and we came upon the idea of using animations and voice overlaying them in a diversity of different languages and then deploying them through cell phones and other video capable devices. Tá spolupráca podľa mňa je pre nich zaujímavá aj z toho hľadiska, že oni ak chcú robiť projekty vizualizačne sociálneho charakteru, ako keby keď chcú robiť zamerané na sociálne inovácie, na nejaké skoky v spoločnosti, tak musia cestovať do Afriky. A my sadneme si na vlak a v Afrike sme za 5 minút. My v tej Afrike sme. Kto nájde knihu, má u mňa balík cukríkov. Skúste hľadať. Hoci kde. U hoci koho, keď ju nájdete, kto mi ukáže knihu, má odo mňa celý balík. Skúste pohľadať, babi. Pobehajte. Ja nie, ja viem, že u vás nemáte, ale u susedov niekde. Idem ho zavolať. No bež, zavolaj. Nech ju donesie. Čo, našla sa? Kde je tá kniha? Nenašla si? Poďme to skúsiť vyťahnuť. No kde to je? Nemo. Ujo tu nemá. Poď. Ujo tu nemá. Dobrý deň. Hľadáme knihu. Môžeme ísť? Sme počuli, že tu máte jedinú knihu v dedine. Môžeme? Nebojte sa, budeme tu kamerino robiť na skriňu. Čiže je za chladničkou? Knihu hľadáme. Je tam? Počkajte. Aha, no. Aha, kodinko je modrú. Upravy máme ju. Výborne. Poď s nami tu trochu nižšie. Nie na kisko, tu dole ideme na trávu. Čo? Poď. Môžem sa pozrieť? Nech sa páči. Takže toto je jediná kniha, ktorá sa nachádza v osade Spišskej Bystre. Je to jedna kniha na zhruba 275 obyvateľov. Naviac ešte táto knižka, ktorú držím v ruke, je obrázková. A vlastne z celej strany tvorí text nejakú jednu osminu. A je tu veľa obrázkov. Čiže tie deti si vedia oveľa lepšie predstaviť tie priestory, o ktorých tá kniha rozpráva, tie javy. A je to pre nich také... Toto je pre nich ako keby čitateľnejšia forma oveľa. V rómskych osadách, ako je táto, sa nachádza veľmi málo kníh, ale v každom domčeku alebo v každej tej chýške je televízor. A paradoxne, konkrétne v tejto dedine, kde sme v Spišskom Bystrom, neexistuje elektrický, nie je tu dotiahnutý elektrický prúd, čiže Rómovia musia ako keby prekonávať oveľa väčšie obťaže na to, aby si zabezpečili nejakú obrazovú zábavu. Oveľa viac energie venujú tomu, aby spustili obraz, aby sa dostali k obrazovej informácii, ako k tomu, aby sa dostali k textovej informácii. Toto, čo hovorím, je možno, že zaujímavý fakt, ktorí by mohli nejako zúčitkovať metodici a použiť ich vo svojej metodickej praxi pri učení týchto detí.
We work with schools. We have school groups come to this building very frequently just to come through and see our visualizations and see the supercomputer and just start asking questions. Because so much of education now is focused on, you know, here's what we already know, and wait until college or after college to start figuring out what we don't know. But what we're doing is we're basically posing these questions to children now. We're saying, here's the state-of-the-art research. We don't know the answers to these things. Maybe you can find out when you learn the things we know and you have the background to keep pushing ahead. And giving them that sort of goal so early, I think, helps a lot in terms of getting them a step ahead and sort of, you know, and in aggregate, getting society a step ahead. Musíme opatrne pomedzi tieto psie hovienka. Takým príjemným príkladom vizualizácie je napríklad táto kaplnka s pískom štvrtku, kaplnka Zápolských. Na po tejto strane vlastne máme gotiku a po tejto strane, keď si pozriete tam tie okna, tam je že románsky štýl. Sú to ako keby dve veci takto nalepené na seba. A dobre je na tom to, že nám to dovolí ako keby predstaviť si tie dva štýly veľmi blízko seba spolu. A podľa mňa, ak toto niekto uvidí, nejaký žiak, nejaké dieťa, tak si zapamätá na celý život rozdiel medzi gotikou a románskym štýlom. Vlastne nemusí, že tí učitelia to do neho nemusia dusiť ďalších 5 hodín. How do we actually go about measuring impact? There are several different ways that we assess that. First and foremost, we have over 24 collaborators around the world. And those groups will directly deploy these videos and we do testing to see the impact. We also rely on groups that simply download our materials and use them and then tell us about the impact they've had. And then the third group are groups that download them and use them, and maybe we don't hear from them, or some people get back to us and tell us stories about the impact that those groups have had in their communities. So we estimate that these videos have been deployed to minimal 500,000 to well over 1,000,000 people within the last 2 years. Lo que me inspira a formar parte de este proyecto es la idea de llevar el conocimiento y la información a 1,000,000,000 de personas en países subdesarrollados que no tienen acceso a esta información y a este conocimiento. Je taký veľmi dobrý príklad, ktorý to môže ilustrovať, že sú vlastne dvaja ľudia, ktorí majú, každý z nich má jedno jablko. A s jablkom to je tak, že alebo jeden to dá druhému a tento ich má dve, alebo tento dá svoje tomuto a tento má dve, alebo každý má po jednom, alebo jeden má dve a druhý nulu. A tento má dve alebo nulu. Ale potom sa stane to, keď jeden má nápad a druhý má nápad, vymenia si ich, tak sa udeje to, že vlastne každý z nich má po dva nápady. A to je to, čo je na tej spolupráci zaujímavé. We just met with a group the other day that has finally analyzed photosynthesis at the atomic level. That's something that happened on the supercomputer here at Illinois. And, you know, that had never been done before. And now that we know how it works, this group has actually created their own visuals, and those visuals are going out to classrooms now, and students are understanding how photosynthesis happens at an atomic and molecular level. If we can sort of teach these things in a new way and in a more intuitive way, I really look forward to a future where we have a lot more balance in society and we're just going to start seeing people be much more competent at an early age and at a higher level. Computer people mostly don't think in terms of just zeros and ones, right? We build structures, and the structures might have some logic to them, but the logic isn't necessarily a good match to the way that people see and absorb things. And that's what artists are really good at understanding. That's what drove them to be artists, I imagine. So there's a famous computer visualization person, I think his name is Ben Schneiderman. Anyway, so he's done a number of studies of making visualizations to express specific aspects of reality, of some complicated piece of data. And so one of the things that he will do in the study is to bring in an artist as a designer to help to work alongside a computer programmer. And the combination of the artist and the programmer
can do a much better job, a much more effective job in communicating difficult to understand things than the programmer could on their own. The method of this work was to animate this monument, a monument to Abraham Lincoln, a veteran himself, with the voices and gestures of veterans who are alive today. This is a very prestigious sculpture and prestigious monument. So it's clear that if they could speak through this monument, they will most likely be heard and taken seriously, taking advantage of the reputation and symbolic role of this sculpture. It would create an impression that in fact they were Abraham Lincoln, or Abraham Lincoln was them. And that was the aim of the project, to create conditions for those veterans to open up and, in taking advantage of the theatricality of the project, to actually speak via the body of this monument, which is easier than to speak directly. In terms of education, it was an incredible possibility for a group of those veterans to really disseminate very complex experiences. So projecting and animating those sculptures is a kind of second degree animation or reactualization, in fact, of those historic symbolic forms in present time. No, ja osobne si myslím, že v akokoľvek prostredí, kde sa rodia myšlienky a to prostredie heterogénne, čo toto prostredie, kde sedíme, tento kampus, je heterogénny rôznymi profesiami a rôznymi nástrojmi, metodami, prístupmi, je možné vzájomné prepojenie týchto ľudí podľa mňa jedine cez toto centrum vizuality. Ja si myslím, že tá interdisciplinarita prináša nielen nové produkty, nové myšlienky, nové procesy, ale dokonca som presvedčený, že vytvorí aj nové, doteraz netradičné a neznáme pracovné pozície alebo pracovné miesta. A toto by mohlo byť takým lákadlom pre mladých ľudí, aby si vedeli predstaviť život aj v doteraz neexistujúcich pracovných pozíciách, ktoré sa môžu otvoriť aj priamo aplikáciou alebo inštitucionalizovaním takéhoto smeru výskumu a vývoja na našej univerzite. The importance of the scientific community is extremely high because it creates so much knowledge and so much public outreach and so many investments, and those investments end up being spread out to the entirety of society, and that society is what fuels the government. So the government has to support the research so that the research can support the people, so that the people can support the government. Predstavte si politika. Politikov pozná, že každý v našej republike, teda myslím. Ale nie, podľa mňa im nie je čo zavidieť. Problém je taký, že oni žijú ako keby v odtrhnutej realite, aj keď to asi nebudú radi počuť teraz, ale nemajú veľa znalostí o problematike, o ktorej musia v krátkej dobe rozhodnúť. To znamená, že sa približí nejaký jav, o ktorom nevedel nikto, o ktorom nevedeli ani ekonomovia napríklad. A teraz približí sa jav a politik sa musí rozhodnúť. Problém toho politického rozhodnutia je taký, že nemá k dispozícii, že dobre by bolo, ak by mal k dispozícii nejakú analýzu, niečo, čo by mu pochopilo získať vhľad do problému a možno sa zodpovednejšie rozhodnúť. Myslím si, že bude vznikať určite aj širší priestor na možno budúcu spoluprácu, pretože z jednou takých aj nových aktivít alebo aktuálnych aktivít ministerstva je vlastne istá formulácia alebo zamyslenie sa nad tým, akým spôsobom vlastne kreatívne prostredie môže vplývať veľmi pozitívne aj na ekonomiku, na hospodársky rast, na to, aby sme sa tu mali lepšie. People love seeing real data, and we don't even have to work quite as hard as some of the Hollywood effect studios do to come up with the same kind of complexity, because all that complexity is contained in the data.
Our future is really interconnecting with the rest of the world to get these into people's hands so they can use them sometimes in ways that we had never even thought about before. So to be honest with you, in terms of the future, we think it's a very exciting future, and we look forward to the opportunity to build new collaborations and new links with people around the world. Ja som veľmi nadšený myšlienkou alebo ponukou americkej strany spolupracovať v tejto oblasti s našou univerzitou. Veľmi sa teším na spoluprácu a vidím tu veľký potenciál najmä mladých ľudí pre túto oblasť. We very much look forward to working with collaborators in Slovakia, and we'd be very much interested in putting it into the important language groups that are spoken in Slovakia, and we look forward to collaborations from that country. And so there's certainly a role for visualization just for humans to understand each other and to understand the world. Čiže aby sme chápali svet, podľa mňa budeme musieť vizualizovať to, čo tu máme, nejaké neviditeľné čiastočky zvané data.